Milan, skúsený turista, presviečal svojho brata Martina, aby sa k nemu pridal na túru cez hrebeň Veľkej Fatry. Martin bol nováčik, ale rád súhlasil. Zbalili si batohy a vyrazili skoro ráno. Počasie bolo jasné, no na hrebení ich zastihla hustá hmla. Milan si bol istý, že pozná trasu, no stratil orientáciu. Martin začal panikáriť, keďže v hmle nevideli ani na pár metrov. Milan si našťastie spomenul na radu z turistického kurzu. Keď stratíš orientáciu, nevzdialuj sa od značkovaného chodníka a pokús sa nájsť orientačný bod. Pomaly postupovali podľa značiek a nakoniec dorazili k turistickému útulku. Ponaučenie. V horách ťa môže hmla rýchlo zmiasť. Ak sa stratíš, zostaň na značenom chodníku. Neváhaj použiť buzolu a nepanikár. Skontroluj si pred túrou predpoveď počasia. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.